Na rozdiel od Thalesa, ktorý bral arché ako niečo, čo prestane existovať, ako náhle to dá zrod niečomu inému, neskorší filozofi a aj my v súčasnosti uvažujeme o prvom princípe, ktorý bol, je a stále bude existovať. Vedci sa aj v súčasnosti snažia nájsť niečo podobné, keď sa snažia vyskúmať základnú silu, ktorá za všetkým stojí, ktorá začala Big Bangom a ktorá tvorí základ všetkých fyzikálnych zákonov a síl. Vedci ešte stále hľadajú tento princíp, ktorý by zjednotil všetky fyzikálne teórie. Za Thalesových čias bolo toto hľadanie princípu v Miléte veľmi v móde a v milétskej filozofickej škole, ktorú Thales založil, boli žiaci a štúdium veľmi oddaní tomuto hľadaniu. Z Thalesových žiakov najznámejší boli dvaja, Anaximandros a Anaximenes. Títo dvaja filozofi, aj keď s podobným menom, boli veľmi odlišní vo svojom štýle práce a výskumu. Obaja napísali dielo o prírode, ale každý iným spôsobom. Anaxagoras písal poeticky. Anaximenes písal v jednoduchej a suchej próze. Anaxagoras bol viac metafyzikom a Anaximenes fyzikom. Takže Anaxagoras uvažoval viac špekulatívne o svete a Anaximenes viac zdôvodňoval svoje teórie empirickým pozorovaním. Anaximandros označil za základ sveta nekonečno, teda princíp. Anaximenes písal, že počiatkom je vzduch, teda prírodný živel. Anaximandros bol podľa svojich súčasníkov najvynikajúcejším mysliteľom svojej doby. Napísal prvé filozofické dielo s už spomínaným menom o prírode. Dokonca bol prvý, ktorý vôbec použil slovo arché, počiatok. Po Thalesovi prevzal vedúcu pozíciu v milétskej škole filozofie. Jeho filozofia prispela významne do astronómie, kde vravel, že svet už nestojí na vodách, ale vo vzduchu. Okrem toho uviedol do geometrie gnómon a vytvoril mapu, ktorá významne prispela k pokroku v geografii. Názorovo sa odkláňal od Thalesových názorov, že všetko vzniklo z vody. Vravel, že všetko nemohlo vzniknúť z vody, pretože voda nemá v sebe všetky prírodné protiklady. Napríklad voda je vždy mokrá, nikdy suchá. Rovnako nemohol byť počiatok všetkého akýkoľvek zo živlov, pretože aj v iných živloch, ako napríklad oheň, zem alebo vzduch, nie sú všetky protiklady, ktoré v prírode vidíme. Oheň môže byť napríklad len horúci, ale nikdy studený. Z toho dôvodu prišiel s teóriou, že arché musí byť niečo, čo už v sebe zahŕňa všetky protiklady a vlastnosti, ktoré v prírode vidíme. Toto niečo nazval apeiron, čo sa zvykne prekladať ako nekonečno, alebo bezhranično. Podobne ako neskorší filozof Aristoteles, aj Anaximandrov spôsob argumentácie pre existenciu apeironu predpokladal, že žiadny živel nemôže byť nekonečný, lebo potom by zničil existenciu iného živla. Napríklad, oheň je horúci, vzduch je studený a voda je mokrá. Keby jeden z týchto živlov bol nekonečný, tak by iné živly prestali existovať. Niečo prvé musí byť teda niečo mimo živlov, nekonečné, neurčité a bezhraničné. Na tú dobu to nebola úplne nová myšlienka, niektorí totiž chápali Anaximandrov apeiron ako mytologický chaos, z ktorého boh Demiurgos poskladal celý svet. Ale Anaximandros bol prvý, ktorý zdôvodňoval existenciu niečoho takého ako chaos aj argumentami. Apeiron bolo niečo nezničiteľné, z čoho všetko vzniká a do čoho sa všetko vracia späť a musí to byť aj večné. Okrem toho, apeiron riadi všetky veci vo všetkých svetoch, lebo si myslel, že ich je viac, podľa určitých zákonov. Podobne ako sú ľudia riadení zákonmi v spoločnosti. Záver jediného zachovaného zlomku Anaximandrovho diela o prírode
nám hovorí niečo aj o spôsobe, akým všetko vzniká a zaniká. Z neurčita všetko vzniká a zaniká, lebo si za svoje bezprávie navzájom platia pokutu a trest podľa určenia času. Tento citát môžeme chápať aj tak, že svet sa svojím vznikom dopustil určitého bezprávia, za ktoré musí zaplatiť trest smrti svojim zánikom. Všeobecným princípom, ktorý teda riadi všetky veci, je princíp spravodlivosti. Svety a veci si navzájom robia neprávosť a podstupujú podľa zákona spravodlivosti za to trest podľa času. Voda teda ničí oheň, oheň vodu, zem vzduch, vzduch ničí zem a tak dookola sa všetko ničí, až sa všetko zároveň nezneguje, až potom vznikne nový svet. Podľa Anaximandra sa teda človeku nevyplatí konať neprávosť, lebo určite nás za to skôr či neskôr stihne trest. Anaximandros chápal toto ako nevyhnutný poriadok sveta. Tým zaviedol do filozofie princíp, ktorý budú ďalšie veky filozofie chápať ako prirodzenosť. Prirodzenosť dnes chápeme ako prírodný princíp, ktorý je večný a vždy nevyhnutne zachovaný, nevyhnutne platný. Ale Anaximandros stotožňoval prirodzenosť s prírodou samotnou. Príroda bola teda niečo nezničiteľné. Toto bola predstava, ktorú si v dobe atomových bomb vieme ťažko predstaviť. To bola filozofia Anaximandra. Anaximenes nadviazal na Anaximandra v tom, že za základ sveta považoval niečo nekonečné a neurčené. Ale toto niečo nie je dostupné len nášmu rozumu, ako vravel Anaximandros, niečo abstraktné, ale je to dostupné aj našim zmyslom a skúsenosti. Toto niečo je vzduch. Prečo práve vzduch? Lebo po prvé, on sa medzi všetkými prírodnými živlami zdá byť nekonečný. Keď sa pozrieme na nebo nad nami, tak sa nám zdá, že práve vzduch vyplňa nekonečno. A do vzduchu je všetko vložené. Po druhé, podľa ranného gréckeho myslenia sa duša človeka prejavovala v dychu človeka. Takže kým človek dýcha, mal dušu a bol nažive. A keď umieral, tak svoju dušu vydýchol a bol mŕtvý. Podľa Anaximena je do svojej povahy duša rovnaká ako vzduch. A ak duša udržuje ľudské telo pri živote, tak vzduch musí udržovať pri živote celý svet. Tak ako sa život človeka prejavuje v nádychu a výdychu, tak sa život sveta prejavuje vo vánku vetra. Vzduch teda predstavuje nielen priestor, v ktorom všetko môže byť, ale aj samotnú silu, ktorá všetko udržuje. A po tretie, vzduch predstavoval živel, ktorý sa najčastejšie a najľahšie menil a vplýval na ľudí, preto je najľahšie prijať, že všetko je výsledkom vlastne zmeny vzduchu. Ako táto zmena prebiehala? Pušťovaním a zrieďovaním vzduchu. Podobne ako z vody môže vzniknúť ľad a pára zmenou jej hustoty, tak vznikajú veci aj zo vzduchu. Podľa Anaximena zriedením vzduch prechádza do ohňa a zhustením vzduch prechádza do vetra, následne do oblaku. Keď ešte viac zhustne, prechádza do vody, potom do zeme a najhustejším výskytom vzduchu je kameň. Ale vždy je to rovnaký vzduch, len v inej forme. A čo bolo príčinou tejto zmeny? Anaximandrova genialita prišla s teóriou, ktorá vysvetľovala aj toto. Príčinou zmeny bol poprvé pohyb. Pohyb je tak prepojený so všetkou matériou, že spúšťa zhusťovanie a zrieďovanie vzduchu. A po druhé, zmena teploty. Zmena teploty súvisí so zmenou skupenstva vzduchu. Podľa Anaximena najvyššia teplota vzduch zrieďovala na oheň, a nižšia teplota ho robila postupne hustejším až ťažším, až kým z neho nebol kameň, ktorý je najchladnejší. O Anaximenovom živote vieme oveľa menej ako o Anaximandrovom. Jeho filozofia bola však porovnateľne významná ako jeho spolužiakova
a vytvoril základy, z ktorých oveľa neskôr vznikla novodobá fyzika a meteorológia. Keď si porovnáme Anaximandrovu a Anaximenovú filozofiu, môžeme ľahšie pochopiť rozdiel medzi špekulatívnym a analytickým spôsobom myslenia, ktoré oboje svojím spôsobom zásadne definovali vývoj západného myslenia. Špekulatívne myslenie, charakteristické pre Anaximandra, je abstraktnejšie a voľnejšie uvažovanie, ktoré sa snaží vytvárať robustné teórie. Analytické myslenie, ktoré bolo vlastné Anaximenovi, viac zdôvodňuje cez analýzu skúsenosti a pozorovania. Jasné, že jedno bez druhého je neúplné. Ale špekulatívne myslenie je typickejšie pre filozofiu a poéziu, analytické pre vedu. Tieto dva štýly myslenia prenikajú cez filozofiu a západné myslenie od ich počiatkov až po dnes. Vzory napätia medzi špekulatívnym a analytickým myslením môžeme vidieť v mnohých momentoch v dejinách filozofie. Napríklad v diskusiách medzi Platónom a Aristotelom, Augustínom a svätým Tomášom Akvínskym, diskusiách racionalistov a empirikov v novoveku, spore medzi romantizmom a osvietenstvom, alebo aj dnes v rozdelení filozofie na kontinentálnu a analytickú. U Anaximandra a Anaximena však nachádzame najskorší výskyt tohto napätia vo filozofii, ktoré tak veľmi definovalo ďalší vývoj západného myslenia až do dnes. Hej, díky za pozretie. Ak sa ti páči moja tvorba, môžeš ma podporiť tým, že klikneš na páči sa mi to, alebo sa staneš môjim odoberateľom. Taktiež mi môžeš prispieť finančným príspevkom na číslo účtu, ktoré nájdeš na stránke www.nacrtdeinfilozofie.sk.